to je výborné. Tak toto je výborné. Je to skvelé, no neurobíš. Toto je brutálne, toto je brutálne. Aj s cerkou stojá pred pizzerkou, tralalalala si krúťa s kabelkou. Zera má 20 a mama na stolko, vyber si Karolko, ktorú a za koľko. Poradím rozmeň mamu na dve dvacky, potom sa môžeme podeliť bratsky. Isto sa pýtate, čo tu mám s hlasom, dávno som nebol happy, ale už zasa som. Matka aj s cerkou to získať ma láka, jak medaľa stavaný snehu láka. Lenže my máme len jednu ochranu, Karolku navrhol losovať o mamu. Typol som orla a zase je hlava, takže mi zase len mladá ostava. Mabulka, prosím vás, povedzte dcere, že nemám gumu a že nech sa nesere. Komu vy prevať cigo šalutište? Komu vyprávaš cigar, šalendy či kes? Jo, bol som ešte malý chalan, šol to samú sebou. Vtedy do mňa zapí chalan nocou sedou. Potom sme sa ešte do cecidy vidou. Potom do mňa zapí chalan nocou sedou. Potom sme sa ešte stretli po nedelnej omši. Keby sme sa nepobili, nedostal by som ši. Na zdravie, tak je to pravda, niečo na mňa leze. To mi chalan nocou sedou podarová prezent. Na škole som mal kapelu a to sme boli sopláci. Kasetu mi poslal tredný a poslal ma čest práci. Vráveli mi disik, bude prúser na beton. Na šťastie tá jeho Tesla, žula, pásky, engetu. Zostarli sme ako malby svetoznámych umelcov. Ako obraz Paču Ondra stojaceho za ucov. Realizmus, pero, kresba, Pača, ucu, kúruje. Sreme sa to umenia, nikto tam nekonkúruje. Komu vyprávaš cigáš, šalený či kies? Komu vyprávaš cigáš, šalený? A ty drž pík! Čo? Ja? Sorry, ja to len hostujem, môžeš. Ak sa vám video páčilo, tak kliknite sem na odber. A ak chcete vidieť viac videí, tak kliknite sem.